Včerajší deň bol plný radosti a prekvapení, keď sme proti sebe chytili najlepšieho hráča pod slnkom. A to je pán A rovná sa DD testing CFG. Poďme si rovno prehrať jeho... Aha, pekne. Poďme si rovno prehrať jeho významné okamžiky. OK, pretože myslím, že to bude docela zaujímavé. Ale nie, teraz vážne. CSGO je plné cheaterov, takže by sme proti nim mali aspoň trochu nejak bojovať, alebo sa aspoň snažiť o to. Takže do popisku vám dám profil hráča, alebo kreténa. Presne to, čo teraz sledujeme. A môžete ho reportnúť. Práve som povedal asi 30 krát a to nevadí. Môžete ho proste reportnúť. Pomôžete tým. Proste tým pomôžete, OK? Môžete ho reportnúť aj v CS-ku. Tak to nejak sa volá. Tak to tak volá. Ale jo. Ešte vám hodím screenshot potom na konci hry rankov, ktoré boli oni. Ešte ten chat why so easy a tak to proste provokoval, OK? Nehovorím, že my sme sa nenehali vyprovokovať. Tu strelal do vlastných, tu cez tri steny pre istotu. Behop scripty, I'm bot, wallhack. A tu začal spamovať do... nonamegang.xyz. Čo to bolo? Neviem, to je jedno. Teraz má momentálne 13 kubov. Dali sme jedno kolo tým, že sme proste všetci piati vybehli na Ačko, hodili sme do rampy nady a zabili sme tohto čitra. Plus... Vedeli sme, že pôjde na mid. Ďalšie kolo, proste sme to vedeli, čakali sme to, lebo Ačko ti nevyšlo, tak si myslel, že budeme nejdovať. Že budeme nejdovať to Ačko stále, ale vedeli sme, že proste pôjde mi. Čakali sme to, okej? Okay? Pekný nosom, zrovno do konektoru, krása. Čakali sme, že pôjde mi. Zajeb sa normálne potrebuješ boost, takto jo. A chalani, kľud, je to len hra. Why is this so easy, jo a tak to proste, písal to celú hru. Až dokým som si ho nemutol a mutol som si ho asi po tomto kole. Tam som napísal, že keby ste ho nemali, dostanete 16-0 a to je pravda. Ďalší štyria... sorry. Ďalší štyria sú tak strašne slabí. Ale že tak strašne slabí, ti hovorím. Že by dostali 16-0. Na tejto hre mám 2217 hodín. Som saprim, ale takéto sračky som v živote nedával. Plus vám ešte hodím screenshot jeho profilu. Aj keď ten profil si môžete pozrieť sami, ale aktuálne má 795 hodín za 2 týždne. A pokiaľ sa nemýlim, 2 týždne majú 336 hodín. Čo myslím, že sa nemýlim. Počkaj. To mi nevychádza. Áno, vychádza. Aj keď... Jo, proste 336 hodín. Majú 2 týždne a on má 795 za posledné 2 týždne. To je ďalší cheat, ktorý má. Plus si menil skupiny, to môžete vidieť. Jo. 31-3, aktuálne skóre, neskutočná jednička, krása.
šup, krásne, neskutočná jednička. Krása, krása. Neskutočná. Neskutočné, som chcel povedať. Tu sme dali dve kola. Toto kolo a ešte to ďalšie. Čiže to bolo 13-3. Tu sme akurát išli, že ideme ho piknúť dvaja, vieš, že ty choď zo schodov, ja pôjdem za Ačka. Nakoniec sme ho zabili. Je to, bolo to 13-3, ak môžete vidieť. A potom pán Cheatrick zobral duálky. Teda najlepší hráč, som chcel povedať. A už za mňa bolo tak do smiechu. No, tu dal štvrtého. A posledného nezabil on, ale... Jo, chápeš. Ja neviem... Prečo ich to tak baví čitrovať? Čo je na tom... Pozri ten prefire. To aj na Overwatchi. Dostaneš ho na Overwatchi a to musíš proste vedieť, že to čituje. To už sme vedeli, že to je stratená hra. A práve teraz zobral Outlamu, čo už to proste len dokončil, hej. To čo začal. Nám bolo jasné, že to je Fariti. Štvrtá hlava. Neskutočná, neskutočná. Bolo to, že ho ešte upalil Jan Hus, tak to som si ani nevšimol. Som God, napísal som God. OK. Teraz vám sem hodím cez celú obrazovku dva screenshoty. Jeden bude... Teraz vám vyskočil ranky, ktoré sú. Majú tam DMG, Gold 3 a MG 2. Zatiaľ čo my tam máme proste Lemko, Globala a troch Saprimov. Takže to za prvé nechápem, jak to mohlo vyhľadať. A teraz vám pri akurát vyskočí na obrazovke druhý screenshot jeho profilu. Toho, že má 790 hodín za 2 týždne, čo je nereálne. Ani za 4 týždne sa toľko nedá mať. Jo, takže... Ja to nebudem riešiť. To je asi tak všetko, čo som chcel. Nebuďte kretani, nečitujte. Je to úplne zbytočné, ale kazíte ostatným hru. Popisok, jeho profil, report. Díky moc. Čau.